vieme, že každý si zaslúži to najlepšie. A že keď myslíte na svojich blízkych, tak si nechcete vyberať medzi kvalitou a cenou. A preto cez víkend v Lidli plnotučná brinza slatina iba euro 49 za 250 gramov. Polomáčané oblátky s lieskovo-orieškovým krémom len euro 19. A detské zimné čižmy za skvelú cenu iba 12,99. Vy ste rozhodli, v pomere ceny a kvality sme najlepší. Lidl. Správna voľba.